Tak napríklad dneska, keď som rozmýšľal nad tým, že aký for dám na to, že si malý. No, skús. Googlil som ako kokot samozrejme, lebo ma nič nenapadlo. A keď som googlil vtipy o malých, tak mi to rovno vyjebalo tvoju fotku bez textu, bracho. A ja som inak vždycky chcel vedieť, jak si to ty mal vlastne s tými čakami, lebo viem, že ty si od tých misiek až po tú snehulienku jebal všetky vlastne. A chcel som vedieť, že či si išiel na to teda tak klasicky, že rohypnola paralizer. Alebo skôr iba tak akože gentlemanský, akože šarma, veľký kokot. Či? Na čo medzi tým by som povedal, ano? Kompromis, hej? Áno. Hey, je dobré. Paralizer a veľký kokot. Je dobré mať, akože, veľký kokot poteší, áno. Ale zase v zálohe mať troška, akože, toho Lexaurinu, ten elektrošoker, prípadne pikenko, víš, na náladu. A ne, že žiadny, že kokot je lacný, že ten žltý zo spodku. Kvalita, prvá trieda, Ačko, dolné ony, áno. Dámy pritakávajú, takže niečo na tom bude asi. To je ten model z japonskej hry Pikachu. Áno, to je. Toho nevieš chytiť, ten jak beha. Pikachu beha najviac. Som vďačný za to, že ma sem zavolali, za to, že ma pozvali. Som vďačný za takúto kapelu a za takýto splnený sen. Už iba jedna, pôjde Jerry, nebojte. Nemôžu mi povedať, že nejsom vďačný, nezabudám na to, kto mi pomáhal. Najviac mi ale pomohli sračky, navzdory, ktorým som to dokázal. Ďakujem za to peklo, ktorým som si celý život prechádzal. Nikdy som nikde nebol doma, no aj tak som sa vám rozdával. Ďakujem za každú packu a tak za lásku, ktorú som dostával. Nevymenil by som ten štýl života, ktorý mám poskladal. Nemám svaly, ale mám plave a rád by som vám to odozdal. Nemôžem mať len nádej, však tak by som sa len pochoval. Nestal som sám, ale dal som sám a nejsem nikomu nič dlžný. Ulica vie, že som tam bol a keď nevieš, ty pre mňa si mŕtvý. Drogy, zbranie, kurvy, pandle, lovek, šefty, som hrdý. Chcete, aby som vám bol vďačný, povedz si, prečo ty smrdí. Ďakujem iba za každý prúser, ďakujem ti, keď si bol môj super. Ďakujem za to, že nejsom lúzer, čo si na Uber, kúpe skúter. Backstage goluje naša flaša, v pozadí hraje strašná basa. Napísané, chci ma nasrať zasa, ďakujem všetkým za strapa. Som vám všetkým vďačný. Za každý problém, za všetky sračky, tak to som šťastný. Poď, ja ti ďakujem, ďakujem, ďakujem. Ja si ďakujem, ďakujem, ďakujem. Mladýžo, ďakujem, ďakujem, ďakujem. Všetci ďakujem, ďakujem. Som plný vďaky, mladný, uprostred mapy, malý drzí čaky, ale obrovský jak šakil, chcem sa zastaviť a napiť, potom zapnite si pásy, stále počujem tie hlasy, nečakám, že sa to stratí. Nebolo by to, aj keby ste pochopili, že oni bojovali, ale potom povedali ne a hodovali, stolovali, pozovali, polonahy dolovali, ale potom dovodali, rap mali, bolodovali, korodovali a zle pochodovali, polohovali, stále dovolovali, povolovali, vlastne dojevali to a pochovali. Nebolo by dobré, aby to bolo vedľa mňa, nezabilo by také, že to bereš vážne a nezabuduješ, keď napodobňuješ, ale nepoďakuješ tým, ktorým to kradneš. Ja neďakujem za to krásne, ja ďakujem len za tú vášen sám, uvidíš, keď to nájde, ja ďakujem za to, že vládzem. Všetci by chceli mať všetko a rýchlo a bez toho, aby to bolelo, pritom zabudli využiť šancu a citom pochopiť, čo majú pod nosom. Ticho! Dámy a páni, prešpolskí junáci! Ďakujeme vám! Sme vám vďační! Temné keci Atelier Babylon! Strapo a prešpolskí junáci, díky moc! Ďakujeme! Živí strapo, priatelia! Strapovár na temných kecoch! Obrovský potles pre moju kapelu!
Prešporský junáci a Strapo Life na temné keci volum 15. To je v piči, čo vieda ten chlapec. To je stand-up, ale v rytme.